podľa predpisov. Dobrý. Nesmieme ich stratiť. Wow! Čo? Na to si ako prišiel? No, vidíš, ja dedukcia, no. Zas si kúpil buzerantské CDčko s pesničkami? Čo si to akože... Buzerantské... A to čo môže? Debiliny. Keď ty počúvaš také debiliny, ja počúvam poriadnu hudbu. No, to je... No? No? Počuješ ma? Čo tak spomaluje? Neviem. Ja však počkaj na to. To je dobré. No? A hovor, že neviem hudbu kupovať. Prečo je tak pomalé? Neviem, asi, že to nie. Je teda rozmýšľanie. Vieš, čo na tom bude? Aby som mal ešte viac problémov. Áno, vybavíme to. Ako bude, zabijeme a ideme preč. Alebo ja neviem. Tak to dúfam. Idú stále za nami. Koľko ich tam? Plné auto policajtov. Plné auto Ja si policajtov. tak približíš, ako to je z toho koľko je. 5 policajtov je v miestnom aute. Čože? Tak oni... A sú to gorily, pozor na to. Ale opatrne sa nechám. Vieš čo? Hovorím za nejakých 15-20 minút. Môže byť? Dobre. Dobre, jasne. Dúfam, že príde skoro, lebo mi mohol. No a dúfam, že ho kouče odbíja. Auto. No, na cít. Dobre. Jožo. Rýchlo poď sem. Nazdar, zdravím ťa. Nazdar. Nečakal som, že prídeš tak rýchlo, poď ďalej. Počkaj, vyzviem sa čo. Dobre. Ďakujem za tvoju ochotu. No Ivan. Moje prúser. Čo si zase dostal? Ja nič. Ivan sa na mňa vykašľal. Keď som dával sem do notebooku, do hardisku informácie, prišli policajti. Vieš, čo som spravil? Čo si spravil? Čo ma prvé napadlo hovadina? Ja som ten notebook vyhodil do okna. Ty si dada. Ty si čistý Ja som debil. sa na tým smial ešte dlho, ale... Vieš, ako to muselo vyzerať s činžáku? Vieš, čo si mohli ľudia myslieť? Jožo, kľud! Ľudia sú tu zvyknutí na mňa. Ja ich tu mám pod palcom, hej? Je to všetko vybavené. Myslíš, že si veľký kápo, alebo čo? Keď si myslíš, že to tu máš vybavené? Určite nie, ale ty ma teraz počúvaj. Tí policajti prišli, zaflekovali, prišli sem a to čo si mu ľudia potom mohli pomysleť? Vidíš tam tie fleky? A ťahali ma do auta. Neviem, ja som zobral všetky sily, ja som ich odhodil, schytil som notebook, Dúfam, že to ktorý bol všetci ľudia videli. rozdelený na dve polky a ja som začal utekať autu. Ľudia boli v okne.
Neviem, tí policajti asi strieľali. Ja som zobral všetky sily, notebook a utekal som do auta a však som išiel do môjho domu v Kyzerovciach a tam som sa skoval. S Ivanom sme si povedali čo a ako, vyšiel som z brány, už tam boli, ma zase naháňali. No makaj! Toto je len počítač. Ty sa na mňa vykašleš. Toho sa bať nemusíš. Mám toho až pokryv všetkého, ako už to by ma mohlo vytlačiť. Kto mi zase volá do ryti? Môžem okašľať všetkých, čo mi volajú. Máš tu všetko? Listová úloha je dokončená. Ty už drž hubu. Pozrieme, to zmažem stadiaľ. Máš to stadiaľ. Mal by to byť všetko. Takúto kiaľňu si dáš ešte na tapetu. Ty si čo, už teplý na seba? Kto je spokojný, ten je spokojný, ak sa hovorí. Ja som si to tam dal tak narýchlo, že aby to tam bolo, hej. Ja si tam dám babu a hotovo, a buď spokojný. A máš ich tam 100 miliónov. Spokojný? Však keď to Malý pán, spokojný, to tak dúfam. Máš všetko? Moment, hard disk. Od auta. Moment. Či máme všetko? Všetky veci, čo máš, čo si mal tu, máš ich? Počkaj, zálohu. Záloha. To treba všetko zobrať. Všetky tieto dáta si zober. Dobre. Dobre, poďme. Ako si tu? Však ja pešo. Ideme. Ideš alebo čo? Na ktorej strane máš auto? Máš, ktoré strane si prišiel? Zbytočne robiť policajtnú robotu, s niečo zároveň. Vieš, ja im robím posledný otvorený. Vieš čo? Ideš aj dosrať. Vieš čo ti poviem? Tenisky ksachor. A čo môžem ostať? By som ti nedal topánky. No a teraz sa tu pakuješ, že mám dotaz. Ako vieš čo? Dobrý, susedský. To čo má znamenať? Kde mám auto? No ako to čo má? No nie. Žiadne také. Ty si ma zrušil? Ty hajzel, špinavý. No tak, skončil som s vami, chlapci. Ja prestupujem. No, natravujem. Nepoznám toto. No prosím. Za pol hodinu ťa čakám na námestí. Dobrý. Čo? Áno. Pol hodina námestie Fontána. To čo bolo za debila? Hej! Zdravím. Moc si ho všíme, alebo...
Dráž. Čo si chcel? Hovor, lebo ja nemám čas. No, mal by som. Nepočujem ťa hlasnejšie. Jednu prosbu by som mal. Ponúkali ste mi nejaké tie doláriky. Počkej, nie ste vy ten Áno. hnusný policajt. Nemám tam takého hnusného policajta. No hovor. 100 000 dolárov a dokážem vám rozkodovať to, čo ste mali na tom hľadisku. A vy ste nejaký počítačový expert, alebo čo? Áno. Dobre, takže 100 000 dolárov. dolárov. Neoplačených bankovkách. No dobre, no. Viete čo? Dajte mi vaše telefónne číslo, ja sa vám ozvem. Píšte si. 0, 9, 0, 2, Áno? 7, 6, 4, Áno? 4, 7, 0. Dobre, vaše meno, aby som vedel, teda? Royal Gigolo. Royal Gigolo. Dobre, ja vám zavolám ešte dneska. Dovidenia. Ešte ja mu rovno zavolám a nech sem príde. No počúvaj, Polda, či čosi. Za pol hodinu sa stretneme na tom istom mieste, kde sme sa stretli, hej, na tomto námestí, pri tej jasnej, pri tej fontáne. Dobre. Čau. Pravda, veľmi dobré. Ako nie ho budete dávať to tam, hej? Musí nábehnúť, musí nabíjať. Zostane. Dám všechny vlasy. Konečne. Ako môžem si skúšať rýchlo. Môžete tu dať, prosím vás, na bok. Dobre som sa Ježiš, navávala. nie, dajte mi. No počkaj. Ľaký sme. U nás asi ešte nekaj To je jedno, ja zapadám, to sa nedá povedať. Dobre. Sme doma. Žiadne podvody. Hej! Nechcem vidieť žiadne podvody. Nechcem vidieť žiadne podvody. Nechcem vidieť žiadne podvody. Ale nebudú žiadne podvody. Nebojte sa, všetko dopadne absolútamente isto. Dobre? Nechcem vidieť žiadne podvody, jasné? Stačilo by, hej, vypadnite. Som vám niečo povedal. Keď to bude nastúpať, Proste hej? 100 000 Ja malých vám dávam neoznačených dneska bankov. večer Ideme na kávu. Dovidenia. Stoj! Nehy sa! Opásaň! Bandito! Nehy sa! Ja zabijem! Zabijem! Dole! Nie! Nehy sa! Dole! Sadaj! Prosím. Ako prosím. Na chvíľa. Viete čo, to by bolo najlepšie, keby sa osobne niekde stretneme a... Lebo toto takto cez telefón to je vážna vec. Že dostal som anonymný telefonát ohľadom môjho páčaka, že má niečo spoločné s mafiou. Čo by sa s ním dalo robiť? No, môžem zavolať elitné komando a budeme ho prenasledovať alebo ho potichu odstránime. Dobre, súhlasím. Môžeme ho zavolať. No, môžem. Ale čo s ním? Ja ho zavolám komando.
iba. Asi prídu. Oni vedia. Zdravím, pani. Zdravím. Máme taký problém. Zdravím. Že jeden náš kolega máme podozrenie, že má niečo s mafiou spoločné, tak potrebovali sme to preveriť. No, ideme na to. No, a ideme sa tam pozrieť teda. Jak to zapíná? Moment, sakra, to nie je ten notebook. A sakra! On mal iný notebook za sebou. Kde mám ten telefón?